vidíte už. Prišiel by ja do vás. Prišiel by ja do vás. Ojciče preše. Najcičkovi kúku chleba najnepreše, keď je teba a rozveča do nás. Najcičkovi kúku chleba najnepreše, keď je teba a rozveča do nás. Ale! Chlapci nám nejak zasekli. A toto je tá chvíľka, kedy by som poprosila, aby sem k nám dopredu prišli teda všetci tí prezretí prvosienkári. Poďte pekne sa nám zoraďte nejak. No a ja poprosím Maroša Červenáka ako najvyššiu hlavu v súbore, aby sa s nimi rozlúčil, ale najprv, ak dovolíte, mňa toto vždycky zaujíma, že kto bol z vás v súbore 1 rok? 2 roky? 3 roky? Vy 3 dievčatá, poďte krok dopredu. Ono to vyzerá, že tancovali u nás krátko, ale ja si to cením, pretože prišli k nám z iných súborov, už boli dosť veľké, aby sa rozhodli, do ktorého súboru pôjdu. A my sa veľmi tešíme, že to bola práve prvosienka, že aj keď tu boli krátko, minimálne sme si odniesli spolu s nimi veľké zážitky. Maroško, môžeš im odovzdať? No ale my by sme tiež chceli chvíľku času. A počkaj, ešte som chcela postupovať. Potom vám dáme slovo, vadí? Vadí teda. Lebo už potom nechcem ja nič hovoriť. Tak Maroško dá týmto 3 krásaviciam. No, skončili sme pri 3 rokoch. Kto bol v prvosienke 4 roky? Cúvni Dani. 5 rokov. 6. Tak zostaneme pri 5. Maroško, máme 5-ročné prvosienkárky. 6. 7, 8, 9, to už idete všetci okrem Dominiky 9, tipujem. Môže byť? Tak, môžeš, Maroško. Ani sa to nezdá, no tak boli naozaj od malička. No a víťazkou tohto malého finále sa stáva Dominika so svojimi 11 rokmi v prvosienke. Dobre, a už teraz úplne odovzdávam slovo Maroškovi, lebo on vždy má takú vtipnú pripomienku k tomu darčeku, že ako návod na použitie. Požičiam si teda jeden darčekový balíček, aby ste videli, že čo od nás dostali. Ale predtým sa ešte raz, aj takto, aby ste počuli všetci, chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa dnes lúčia a s ktorými sme prežili, myslím, že krásne chvíle na nácvikoch, na zájazdoch, na sústredeniach a hlavne na vystúpeniach.
A držím všetkým palce a dúfam, že minimálne viac ako polovica bude uvažovať o ďalšom pôsobení v dospelých súboroch a mládežníckych, že neskončíte s tancovaním a to, čo ste sa naučili v prvosinke, zúročíte aj inde a budete tešiť divákov a svojich blízkych tancom a spevom, ako ste to robili aj v prvosinke. Takže veľmi pekne ďakujem. Dávame deťom, ktoré odchádzajú, toto už nie sú deti, to sú skoro dospeláci, ale aby nezabudli, že vyšli z detského folklórneho súboru od väčšinou od malých detí, ktoré sem prišli, aby si vždy spomenuli pri tej bábike, pretože tancovali v detskom súbore a že sa s nami hrali, spievali, tancovali a vyrastli takéto krásne devy a mladých mužov. A samozrejme pre tých, ktorí budú pokračovať ďalej, taký malý utieráčik, aby na tých nácvikoch v dospeláckých súboroch sa mohli osviežovať a utierať. V prvom rade by sme chceli poďakovať všetkým za to, že ste nás tu nebili, že ste nám dali priestor na to, aby sme ukázali, ako skvelo vieme tancovať. Možno ste nás akože aj trocha naučili, áno. A teraz ako menovite, najprv by som chcela poďakovať pánovi Riapošovi za jeho nekonečnú trpezlivosť. V čom je lepšia už len pani Milka. Potom Lukášovi za to, že nás vždy skvele rozcvičil. To bola jeho úloha. Pánovi Marošovi za to, že vždy došiel na konci tréningu a zhodnotil, aký sme. Väčšinou prívetivými slovami. A samozrejme Zuzke Riapošovej za jej krátke príhovory. Katke za to, že nás naučila byť prirodzenými. A ešte Ľubke za to, že nám robí také pohodové a pomalé choreografie, ktoré zvládame úplne v pohode za mesiac sa naučiť. Pánovi Semíkovi za to, že nám vybavuje skvelé zájazdy a rád zaspáva v lietadlách. A Miške Modlochovej za to, že sú tiež tie tréningy také pomalé, pohodové, relax. Máme to rád. Takže pre vás priniesli darček, aby ste zabudli na všetko zlé. Takže dúfam, že to tak splníte, ale tiež som si dovolila, že ja som to vyrobila, ale s podporou ostatných, že aby ste si pamätali aj na nejaké dobré veci, dobré časti. Nevidíme Lukáš? No, to je prostriedok, aby ste zabudli na tie zlé veci. Dobre, tak ak by sme to teda mohli už tak nejak trošku ukončiť, tak detičky, postavte sa všetky krásne, pokloníme sa, možno sú tu rodičia, ktorí chcú vám dať kvietky. Ak áno, nech sa páči. Dáme takú krátku chvíľku na kvietky.